Ja si, aha, ja som si to pomýlil, počkaj. Undercover, to je s tou limuzínou. Áno. Tak rozmýšľam, či je tu lepší tréner, alebo... A je to aj na harde? Ní, my neviem. Áno. Áno. No čo je tu lepšie? A ty si berieš čo? Máš niečo na dlhý dostrel? Ja mám iba brokovnicu. Ja to v tých uličkách viem takto čistiť, chápeš? Keď má granatomet a brokovnicu, tak cez mňa neprejde nič. Ani myška. Len aby som nekričal celý čas, Chains, I'm dying! No dobre, ja si beriem 308, to budem mať na tých snajperov. Tiež asi pozriem. Čo ma čaká ďalšie? Damage increase na Rainbeka. No a ty si pimpuj toho. To zameraj na jedný zbraň. Za chvíľku budem mať Brennera. Keby som si dal to prvé. Dobre, takže ideme potichu. Ja už mám Brennera a aj 308 úplne vypimpovaný. Ja ne. Aha, dobre, čiže tu nás začíname. Tak, tu na to môžeme ísť rovno zabarikádovať. No. Toto si zabarikadoval, to je hlavné. No, dobre, áno, ale... Aké to ostatné veci treba? Čo? Strechu, hej? V tom schodoch... No, aj strechu, hej. Ale aj po tých schodoch, keď sa behá, tak oni si nokie veci, keď vystrelujú. Ja zabarikadujem aj tento ventilátor. Ja už som skoro. Ja to dám sem, toto nám tu na dosť pomôže. Feds je Federals. Federals, akože FBI. No na tej streche už som dal niečo. Ty si veľmi chytrý chlapec. Mohli by sme sa skovať, lebo chcel by som vedieť, čo sa stane, keď nás neuvidí. OK. Ale Hoxton je tam. Pozri sa na toho kokota. No už došiel ten vrtuľník. Tomu vrtuľníku to nie nespraví. Čo si tam spraviť? No granátom je tam. Do piči, kokos. Neviem ich zabiť do piče, čo je to. Lebo on to je úplne ťažké to niesť. Utekaj tam hore. Idem.
sa deje. Nejaké plamene. On to začalo horeť. Nič nevidím do piče. Fakt nevidím nič do piče. Ejzer, do piče to vidím. Aha, aj tento. Aj Cloakino došiel. Či musí to byť všetko také rozmazané? Poď, ide tento štít. Kde si? Dole. Vidím, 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 už bežím. Ježiš, jak tam ručí. On sa tam smaží. Musí to byť také rozmazané, to je načo dobre. Aby to bolo ťažšie, ne? No, piči, dali ma dole. Už mu pomáham, Krinas. Ja som mu skorej pomáhal. Poď tu na dole radšej. Nekrič tak. Prieľaš po nich? Hej. Ježiš, ja to neznášam. Tento... Kokot, ale fakt není vidieť cez tie plamene, to je aké ťažké. Kokos, vieš, koľko je snajperov tam vonku? A chodte zobrať páčidlo niekto niekde. No inak fakt. No, pilu treba tuším. Áno, však sa tam idem, dopracovávam. Zasi sa mi tam postavil. Á, heavy, heavy, heavy. Aha, ako dieru si spravil ten čurák. Cloaker, hem. To je buzerant. Kde? Túto, poď sem. Ja som mu to zabednil. Vidíš tam? No. Piču z jeden. No, zbytočne si mu potom dal. Nie tak zbytočne, ako že sa tento tu zlaňoval dole tými zabradlými. No už to bude 20 sekúnd, ľudia. Už to páčim, nepotrebujem páčidlo.
Mám server, mám kokotas. Vlastne mám. Všetko to zhaslo, poď. Je tam taser. Ja ho totiž nevidím. Už som ho nejako zabil. Nevidíme. Poď ho k tomu sem do piča. No to si ty? Nech idú do ryti s tými dymovnicami. Keď toto tak neznášam na tej hre. Idú. Dobre. Keď si tam zostal sám? Nevadí. No to teda ani ja. Povedáš ho? Hej. Mercy kill. Mercy kill už sa rieši. Takže keď toto prejdeme na overkillovi, môžeme ísť vykradnúť oficiálne banku. A to čo je, kokos? Henten normálne prešiel cez tú mínu. Vôbec to nezabilo. Ja strieľam do toho dymu. Shield, počkaj. Koko ten nejakú dieru tu spravil? No nie, to spravila to tvoja mína. Fakt? Teda to je mínomet. Čakaj, ide tam ďalší. Ja už mám... To bol štít a cloaker. Á, ja som sa na to pozeral. Pozor, daj mi tam mínu. Nemám už. Čo si myslíš? To čo tak, bol? Toto je iná mela. To bol jaký hambač. Tu je ďalší. Počkaj, už mám minu. Čakaj, nemám. Potrebujem náboje, súrne potrebujem náboje. Nevadí, to prežijeme nejako. Počkaj, čo elektriku nie, treba zapáť. No však áno. A sme sa bránili, nie? No sa ani nemuseli tak brániť, sme mohli radšej ustúpiť. Ne, oni by vyšli hore schodami. Je to zavreté? Máme to. Ty
počkať. Už ma dal do piče, nemôžem ani utekať. To fakt nemôžem ani utekať. Kurva. Utekáme do piče. Čo s tým chainsom? Necháme ho zdochnúť. Nie. Pozri sa, že oni ma hneď dajú. Ja som nič nestiel spraviť. Ja som mŕtvy. Ty si mŕtvy? Áno. Do pičinov. Už som dole. Aj ty? To zostal fakt Hoxton iba? Áno.